Momentálne sa nachádzame na námestí v obci Čachtice a stojíme pri takej našej krásnej veľrybe, ktorú sme pripravili pre zber plastových nádob. V prvom rade sa má potešiť z krásneho okolia a potom, keď zbadá našu veľrybu, tak tam môže hodiť plastovú fľašu a prečíta si teda návod, že na aký účel sa tieto plastové fľaše budú využívať. Výťažok chceme použiť, keďže je to všetko detský motív a sme na námestí, kde je detské ihrisko, tak chceme finančné zdroje využiť na doplnenie prvkov detského ihriska a práve preto sme chceli týmto nalákať aj detičky. Slovenský zálohový systém od svojho začiatku plní svoje ciele a naozaj má veľmi dobré výsledky. Návratnosť po prvých 2 rokoch fungovania je viac ako 90%. Na druhej strane našou úlohou je aj tento systém popularizovať a hľadať spôsoby alternatívneho zberu. Čiže miesta, alebo spôsob zberu, kde nie je vyplácaný záloh. Dnes sa nachádzame v obci Čachtice, ktorí sú nádherným príkladom takéhoto zberu, kde teda samotná obec z vlastnej iniciatívy zriadila alternatívne odberné miesto, kde zbiera vlastne obaly, či už od obyvateľov alebo turistov, ktorí prichádzajú na Čachtický zámok. Na jednej strane je dobrý z hľadiska tej popularizácie, to znamená, ľudia sú vlastne motivovaní tieto obaly vrácať do špeciálnych nádob a tým pádom nie sú voľne pohodené. Na druhej strane prispievajú týmto spôsobom aj na dobrú vec. Určite má, každý teda rozumne zmyšľajúci človek pochopil zmysel takéhoto zálohovania, ale museli sme prekonať aj prekážky, lebo neprispôsobiví občania chceli zneužívať tento spôsob. Zabezpečili sme, aby nemohli sa tie zálohovateľné fľašky dostať z tej veľryby, takže urobili sme a pravidelne zberáme tieto fľašky, vyberáme ich odtiaľ. Je viacero obcí, ktorí z vlastnej iniciatívy zahájili spoluprácu s správcom zálohového systému. My takéto projekty veľmi radi podporujeme, hľadáme sami priestor na podporu takýchto projektov. Jedným z príkladov je napríklad aj podpis memoranda s MOSom, ktorý teda je veľmi veľkou a silnou organizáciou, ktorá združuje veľké množstvo obcí a miest. A práve prostredníctvom takéto spolupráce snažíme jednak systém popularizovať, ale na druhej strane aj motivovať občanov alebo turistov k tomu, aby tieto zálohované obaly vrácali. Je to úžasná myšlienka, je to výborné, že to vôbec niekto vymyslel. Samozrejme, že to podporujem. My sme pripravení na každú spoluprácu a týmto by som chcel aj vyzvať ostatné samosprávy, ak majú záujem na takýto spôsob spolupráce, aby nás oslovili. Máme rôzne spôsoby tej spolupráce, vieme zabezpečiť aj zber týchto obalov alebo odvoz týchto obalov, sčítanie týchto obalov a potom následné vyplatenie teda záloh. Takže kto by mal naozaj záujem podporiť to zálohovanie a takýmito alternatívnymi odbernými miestami, kedykoľvek vás môže kontaktovať a my radi nájdeme spôsob, ako takýto zber zrealizovať.